aj sympatický herec Juraj Bača. Všetko, čo tu vidíte, je taká, že ruka amatéra, ktorá to strihala, sadila a starala sa o to, takže budem veľmi rád, keď mi poradíte. Potrebuje vo svojom zelenom kráľovstve odbornú pomoc. Naozaj človek nemusí byť odborník, stačí, keď je zanietený záhradkár a má takéto pestovateľské úspechy. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.